Vytvor si predbežnú kalkuláciu tvojej svadby jednoducho a rýchlo. Najskôr sa rozhodni, o ktorý svadobný balík máš záujem. Urýchli nám to komunikáciu a lepšie pochopíme tvoju predstavu. Následne si vyberieš základné menu, ktoré sa skladá z prvého, druhého a tretieho chodu. Zároveň je možnosť si ako druhý chod zvoliť švédske stoly. Ak sa rozhodneš pre túto variantu, zobrazí sa ti ponuka. Poskytujeme aj prenájom inventáru. Stačí si len vybrať, o čo konkrétne máš záujem. V Basic balíku máš započítaný aj základný počet personálu. Tu už vidíš predpokladanú sumu za svadobný catering. Teraz vypíšeš potrebné údaje a odošleš nezáväznú objednávku. Následne ťa bude kontaktovať náš personál, s ktorým si dohodneš osobné stretnutie, kde spolu doladíte všetky detaily.